Stalo sa už pekným zvykom, že v závere školského roka sa konajú slávnostné rozlúčkové akadémie predškolákov oboch pracovísk Holíckej materskej školy Lúčky. Opäť ich pripravilo vedenie školy s učiteľkami prípravných tried. Veľkou mierou sa na ich zorganizovaní podielali triedne rodičovské výbory, ktoré mali realizáciu rozlúčkových podujatí v plnej réžii. Od 19. do 23. júna sa s materskou školou lúčilo 99 detí z 5 tried. S našou kamerou sme zavítali medzi predškolákov z triedy Sloník z elokovaného pracoviska Jozefa Čabelku. Po úvodnom kultúrnom programe sa uskutočnilo tradičné dekorovanie šerpov od riaditeľky a zástupkyne materskej školy. Po tzv. Šerpovaní si všetci adepti akadémie prevzali knižný dar i osvedčenie o absolvovaní predprimárneho vzdelávania a stali sa tak absolventmi materskej školy. V programe plnom piesní, tanca a prózy zazneli myšlienky v podobe sľubov budúcich školákov o tom, že do školy budú chodiť radi, že sa naučia čítať, písať a vždy budú radi písať úlohy a počúvať pedagógov. V mene rodičovského výboru elokovaného pracoviska Jozefa Čabelku a vedenia materskej školy Lúčky tlmočíme prianie, aby sa deťom ich sľuby prekročením brán školy v septembri stali skutočnosťou. Radi tiež odovzdávame poďakovanie rodičovského výboru, vedeniu materskej školy a všetkým učiteľkám za kvalitné vzdelávanie a nadštandardné organizovanie spoločných akcií, ktoré ich počas roka stmeľovali.